Predvašiangové obdobie je charakteristické organizovaním ľudových veselíc, plesov či karnevalov. Jeden si užili aj deti zo školského klubu Deti Sonoška na základnej škole Eleny Maroty Šoltésovej. Zaplnený vestibul plný masiek od výmyslu sveta čakal na otvorenie tradičného školského karnevalu. O úvod sa postarala gazdina a keď sa na scéne objavili krojovaný richtár s richtárkou, bolo všetkým jasné, že tohtoročný karneval sa bude niesť v ľudovom duchu, aj keď masky sa tejto zásady držať nemuseli. Museli sa však po kluboch popredstavovať. Ja sa volám Matias, mám masku kostru. Kostra! Ja sa volám Život a predstavujem masku čarodejníka. Po karnevalovej zoznamke sa už začali plniť úlohy a súťaže. Tá prvá splnila prianie samotného richtára. Ale ja by som si aj zatancoval s tebou a vykrútil ťa. A aby to celé malo šmrnc, naučila gazdina všetkých tanec zvaný čardáš. Začalo sa jednokročkou, pokračovalo ciframi, poskokmi, až nakoniec bol celý tanec hotový. Ako sa volal? Čardáš. Bolo to ťažké naučiť sa to? Nie. Čo bolo najťažšie na to? To nohami. Robiť skok. Nie, nič, ja som sa bala dobre. Na scéne sa potom objavila kmotra a tá si všimla, že richtárovci, ale aj deti po takom tanečnom výkone vyhladli. No zahynúť vám nedáme. Ja som prasa zaklala rukami. Toto som ja pre tieto. No ale aj pre richtárku narichtovala. Pre deti boli pripravené iné lahvodky a s tými si museli poradiť v súťaži jedákov. Prvý si dal chlieb do úst, ale potom ešte dlho si musel prežúvať. Čo, nešlo dolu? Nešlo. Čo robilo problémy? Povedzte, nevládal som. Čo tá cibuľa, nebola veľmi štiplaná? Nie. Chutilo? Áno, chutilo. Ako čo to chutilo? Čomu by si to prirovnal? Cibule. Po druhej úlohe sa chvíľu masky hmírili v tanečných alebo skôr poskakovacích rytmoch, po ktorých sa na scéne objavila druhá kmotra. Svoju dôležitosť všetkým sama patrične oznámila. Lebo keby ja nie, tak ste tu nie takéto fešné, vyobliekané, povyšívané. Kmotra sa prejavila aj ako dobrý feudál s víziou pásovej výroby a tak museli školáci v poslednej úlohe zabrať pri linke na výrobu fašiangových ozdôb. Najšikovnejší bol tandem Amálka a Alex. Kde si sa to naučila? No, my máme susedu v bytovke, no tak som tiež odkúkala trochu, no tak som sa tak asi naučila. A kto ti najviac pomáhal? Teraz? Alex. Pomáhal si, čo bolo najťažšie pre teba pri tejto výrobe? Pre mňa nebolo nič ťažké. Ostatní boli ovoľačo pomalší, no úlohu splnili. Čo ti robilo najväčšie starosti? Že som nevedela obchať do tej dierky a niekedy sa mi to aj vyšmyklo z ruky. Myslíš, že na budúce to bude lepšie? Asi hej. Pre nás bolo najťažšie zistiť, že ako to ide. A nakoniec ste na to prišli? Áno. A nikto vám nepomohol, alebo? Pán učiteľka nám to ukázala a potom sme robili sami. Chvíľu sami a chvíľu s pani učiteľkou. Tak to vyzeralo aj pri záverečnom vyhodnotení, kde boli ocenené všetky masky pamätným diplomom, ale samozrejme aj sladkosťami. No a čo ďalej? Nuž to, čo k deťom neodmysliteľne patrí. Tanec, hry, bláznovstva, no jednoducho dobrá zábava.